OK, takže vás vítam po mesiaci tu znova na YouTube. Toto video bude len také kecacie, vlastne vysvetlíme si, prečo som nenatáčal a aké zmeny sa stali a čo bude ďalej vlastne s YouTubeom, ako budem ďalej natáčať a tak ďalej. Takže prvá vec, prečo vlastne nič. Dôvod je jednoduchý, nemal som čas a nebýval som doma cez víkendy a posledné 3 týždne som bol mimo úplne, aj čo sa týka režimu, behania, nerobil som nič, keďže som mal chirurgický zákrok, to kde a prečo a tak to si nechám akože pre seba. Ale proste bol som vyradený na 3 týždne, teraz sa vraciam naspäť, pomaličky hľadám tú motiváciu, že ako a čo budem vlastne kombinovať cvičenie a beh. Čiže vraciam sa späť, môžete si všimnúť aj zmenu vizuálu, účes, hej, prečo? Len tak, proste random, v škole som sa rozhodol, že ostrihal by som sa, takže som sa ostrihal. OK, dobre, takže teraz už viete, prečo som nenatáčal a teraz poďme rozobrať, čo ďalej s videami. Chcel by som to zachovať tak ako doteraz, čo týždeň to video, keďže už je koniec roka a bude to viac voľnejšie, tak si budem môcť dovoliť točiť. Aj vlastne chcem tu zdieľať cestu, aj čo sa týka mojej značky oblečenia. Vyjde nový drop, tu bude Instagram, príspevok, ako to vyzerá aj tak. Chcem vám to tu vlastne natáčať a robiť si z toho progres, že ako sa darí, prípadne nejaké problémy, proste všetko, tak ako bude, tak vám to tu natočím. Musím si nájsť čas a natočiť už promo videá na Instagram, fotenie a tak ďalej, aby to proste ľudia videli. Takže aj to sa bude diať tu na YouTube. A chcel by som tu viac dávať aj tie také bežnejšie dni proste zo života, nielen fakt, že cvičenie a behy. Aj to bude samozrejme priorita, v lete chystám 2 veľké videá, čo budú podľa mňa fakt pecky, to vás bude baviť. Jedno bude o mne, že proste fakt, podľa mňa v tom videu si siahnem aj na dno. Tréner vie, o čo sa jedná. A druhé video bude vlastne, nie že o trénerovi, ale vlastne hej, že budeme na jednom preteku, dosť drsnom preteku, ale to už potom uvidíte v lete, hej, keď to vyjde. A čo by som vám ešte také nové povedal, čo sa stalo a tak? No nič, no, proste idem tu teraz viac grindiť, chcem sa sústrediť teraz na to, čo je pre mňa dôležité a proste blbosti odložiť na druhú koľaj. Mám brigádu, takže to je fajn. Konečne budem môcť vedieť aj ja, akože nejakým spôsobom si zaistiť kapitál, či už do novej techniky. Keďže rozmýšľam, že by som kúpil DJI Osmo Pocket 3, keďže vyšla 4. Trojka teraz klesla na cene, takže to mi dáva význam. Potreby úplne stačí 3. No, pretek sa nám blíži, 6.6., 2,5 týždňa, takže som naspäť v hre, snažím sa trénovať úplne už do maxima. Prvú fázu som mal za sebou, dneska fitko, nenatáčal som, pretože šiel som rovno z brigády a reálne som bol doma na pol hodinu, nemal som za sebou nič, čo sa týka statívu, proste nechcel som to hrotiť ešte. Chcem sa naspäť postupne do toho dostávať, lebo keby idem do toho, že proste hneď naraz, tak podľa mňa by ma to aj rýchlo prešlo a musím ísť proste svojím tempom, že postupne natáčať, dávať objemy na beh a tak, aj cvičiť, takže dneska dvojfázovka, ešte ma čaká beh, dneska 4 km a potom už vlastne každý deň pôjdem 5 a v sobotu ma čaká prvých 10 behnúť, keďže musím mať odbehnuté raz alebo najlepšie 2-krát tú desku, nech fakt som ready na ten beh, tak takže tak. Ešte naspäť, keď preskočím k tej značke, tak drop by som chcel začiatkom prázdnin 1.7. ideálne. Takže mám ešte mesiac na to, už chcem, aby to bolo cez stránku, takže chcem spustiť web stránku a tak bude tam možnosť objednať si 2 veci, to prvé tričko, úplne prvý, ale pozor, tí, ktorí si to objednáte už cez prázdniny, tak už tam bude nový branding, hej, že už to nebude to staré logo, ale to nové, keďže už chcem to mať tak pekne ucelené a bude toto nové logo. Nebude tam už to z tých prvých príspevkov, ktoré môžete vidieť teraz tam.
Takže to je info k tomu ešte. No a som rád, že som späť, že som nestratil tú chuť, že vážne chcem v tom zotrvať a vidím v tom význam. A budem rád, keď to budete pozerať, takže to je všetko, čo by som vám chcel povedať v tomto videu a vidíme sa, dúfam, v nedeľu, ak nie, tak ob nedeľu, ale chcem si nájsť čas, ísť cvičiť tento týždeň. Niečo by som možno mohol natočiť aj z brigády. Nech to je zaujímavejšie, aj keď pre niekoho to možno bude nuda. Ale proste chcem toho natáčať čo najviac aj iných vecí. Budem niečo aj z toho, ako to ide so stránkou. Čo sa týka značky, to budem dokumentovať v rámci už niektorých videí, nie toho, čo vyjde, možno, neviem. Takže to je všetko. Teším sa, že som naspäť a vidíme sa v nedeľu. Čaute.